o mýtických kreatúrach Ale a Pavúci, čo znamená Obľudy a strašidlá z roku 1989 a znova sa k ním vracia v ďalších príručkách pre obranu pred obravami a strašidlami. Na to nadväzuje množstvo obálok a vtipných ilustrácií pre časopisy Technické noviny a Politický zábavník. Pozvánky na rôzne udalosti sú často trojrozmerné, prípadne prispôsobené pre 3D. 90 rokov sa venuje aj dlhodobej záľube v malých grafických formách, to vrcholí v niekoľkých výstavách venovaných exlibrisu a rozsiahlému katalógu už vtedy aj v digitálnej forme. V novom tisícročí sa stáva profesorom, tomu pomáha etablovať sa vo svojom odbore na medzinárodnej scéne, začínajú ho pozývať na rôzne festivaly po celom svete, Hirošima, Japonsko, Seul, Južná Kórea, oba v roku 2008 alebo v roku 2018 v Ljubljane, Slovinsko. Pokračuje aj v rozvíjaní nápadov s využitím tieňohry a víťazí v medzinárodnej súťaži kalendárov s výnimočným dizajnom v Chicagu 2015. Tvorí nové hudobné projekty a vydáva stále nové knihy. Nech mi prepáči, ale nemôžem vymenovať všetko, lebo by bolo to príliš veľa. Je stále veľmi aktívny a aj v zrelom veku mu nedochádza inšpirácia. Zostáva nám dúfať, že mu to ešte dlho vydrží, lebo svet je s ním krajší a veselší. To by byla sramota, ako vysmírať na svoje more. Pomery? One song from my last album called Tropical Breakfast. Zahrávam skladbu z posledného jeho albumu, ktorý sa volá Tropické raňajky. Zove se Mango Tango. It is made in Australia. Bolo to zložené v Austrálii, tento projekt, Long time ago. pred mnohými rokmi. In Australia, there was one of my very early girlfriends. V Austrálii pretože tam bola jedna z jeho veľmi skorých lások. So we didn't see each other for more than 30 years. A nevideli sa už viac ako 30 rokov. And when I accidentally dropped to Australia, I was inspired to make 12 songs. A keď sa zhodou okolností a náhod stretli v Austrálii po takom dlhom období, tak on dostal nával inšpirácie a vytvoril 12 skladieb nových. So this is one of them. Tak toto je jedna z nich. Come dance with me the Mango Tango. I'm driving me the passion fruit. Dance is not a game. No, the spark has made a flame. We know this life is more than halfway down, but time is
region winks at me. I have a rose between my teeth. I'm ready now for you to meet. My hands are flying to Hong Kong. Connected flight to your Gold Coast. I'm a freedom flyer note. My coat, my heart's already on. Dance, Rastko obyčajne hráva pre všetkých ostatných výtvarníkov okolo seba a umelcov. A toto bola jedinečná príležitosť, že konečne mohol zahrať sám sebe na svojej výstave. This was special, unique occasion that you have been finally playing for yourself, not for other artists. And this exhibition has 99 exhibits, and this is the number 100. A ešte raz podotýka, že na tejto výstave je 99 exponátov a z tých exponát je táto gitara, ktorú si sám pomohol.